Takže čat, tu je Stellar a dnes si ohodnotíme prvý spoločný album od Pilsiho a Luca Brasiho Vojna, a to prvé 4 tracky z albumu. Hneď na začiatok musím povedať, že tento album je naozaj super, má skvelý sound a chémia medzi Lukom a Pilsim je skvelá. Na druhú stranu sú tu aj nejaké misy. Bez nejakých kecov poďme rovno na prvý track. Cesta do raja má intro, ktoré robil Cedric a má skvelý beat a aj jeho mamblovanie alebo vysoký hlas, alebo čo to vlastne je, znie skvelo. Nasleduje beat switch, ktorý je neskutočne hard. Pil a Luka repujú back and forth a sťažujú sa na vládu a stav tejto krajiny. Pil si ide viac do hĺbky a do problémov, zatiaľ čo Luka len nadáva, ako im neverí, čo je celkom divné, ale aj tak to je dosť hard celkovo. Tento song je hrozná nálož, intro aj beat switch je skvelý, milujem aj ich chémiu na beate a to, ako sa striedajú celý song. Táto pesnička je pre mňa highlight albumu a je to určite najlepšia sonka, dám ju do kategórie skvelý. Vytkol by som možno len kontrast v ich odkaze a to, ako je prvá časť dlhá, ale beriem je to intro. Nasleduje pesnička 12, na ktorej sa mi vôbec nepáči refrén, ktorý je dosť divný a opakuje sa až moc slovo 12. Brasiho sloha je v pohode, trochu ma ale štve, že tu znie až tak moc drsne a znie to podľa mňa celkom divne. Čo by som ale vyzdvihol je beat, ktorý tu je naozaj úžasný a na Pilsiho slohe, ktorá je za mňa najlepšia časť songu, sa zmení melódia, ktorá ale tiež šľape. Tento song má svoje plusy aj mínusy, celkovo ale hodnotím dobre, hlavne kvôli bitu a melódii switchu, 12 ide do kategórie dobrý. Song Special One je veľmi goofy a má hrozne zvláštny beat. Tento song je dosť ťažké hodnotiť, lebo je veľmi vtipný, má veľa dobrých športových odkazov a punchlineov, čo sa mi celkom páči. Páčia sa mi aj slohy, ktoré sú celkom podarené a aj feature od Ariana je celkom dobrá. Refrén je tu ale znova celkom otravný a moc často sa opakuje a zároveň beat sa vôbec nemení a tá melódia je po chvíli celkom otravná. Určite je tento song ale obstojný a určite by som ho neskipol. Dám ho do kategórie dobrý. Ďalší track je mega hydnený stres, na ktorý ste podľa mňa najviac zvedaví. Tento song ťahá jedna vec a to je refrén. Ten je mega chytľavý a ľahko zapamätateľný. Úprimne ale není nič moc, je hrozne primitívne napísaný a používa moc jednoduchú flow, ktorú má Luca Brasi na celom songu, čo je dosť red flag. Ďalší red flag je určite neskutočne jednoduchý, nezaujímavý a repetitívny beat, ktorý je navyše príliš rýchly na trap a celý song je kvôli tomu veľmi rushed a obmedzuje ostatných slovom, keďže je veľmi rýchly. To sa ukazuje na Separovej slohe, ktorého sloha je veľmi málo energická a nemá až takú zaujímavú flow. Aj keď si myslím, že Separ je zďaleka najlepší feature artist na slovenskej scéne, táto spolupráca mu až tak nesadla, aj keď je to dosť populárny song. Pilsiho sloha je dosť highlight a najlepšie sa trafil do bitu, ale aj tak za mňa žiadna sláva a celý tento song je podľa mňa hrozne overrated. Dám ho do kategórie mid, neviem čo na ňom ľudia tak vidia. To by bolo na dnes všetko, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, follow pre ďalšie videá a zanechať koment. Čau.